Činohra Slovenského národného divadla uvádza sezónu svetovej klasiky. Vzbudzujem toľký odpor, toľký hnus, že na mňa rozbreše sa každý pes. Keď nemôžem sa v láske prejaviť a opájať sa slasťou týchto dní, zahrám si teda rolu podliaka. Nenávisť vlejem do stojatých vôd. William Shakespeare, Richard III. Od 11. novembra v Činohre SND.